Aj keď sme sa dosť dávno teda v našej televízii rozprávali o jednom občianskom združení, ale ako som práve povedal, bolo to dosť dávno a to občianske združenie funguje ešte dávnejšie. Hovorím o občianskom združení Bajkom Tajchom, ktoré funguje už vlastne vyše 16 rokov. Spomeňme pre tých, ktorí si to nepamätali a nepamätajú, alebo to ani nevideli v podstate túto našu reláciu, respektíve to boli dokonca dve také relácie o tomto občianskom združení. Čo ste zač a na akej báze fungujete, alebo teda nazvem to, o čo sa staráte? Dá sa povedať, že našou hlavnou úlohou v súčasnosti je spravovanie siete horských cyklotrás v Štiavnických vrchoch. Uh-huh. A zhruba v roku 2008, keď sme sa rozhodli, že budeme túto sieť budovať, tak to hlavnou náplňou bolo predovšetkým jej vytvorenie, zabezpečenie jej prejazdnosti a vytvorenie všetkých podmienok, aby sa mohli horskí cyklisti, pretože my hovoríme predovšetkým o horských cyklistoch, v teréne orientovať. Znamenalo to, že musela byť táto sieť vyznačená, museli byť odstránené všetky prekážky, ktoré bránili zjazdnosti. A súčasne muselo byť vybudované veľké množstvo orientačných miest, ktoré pozostávajú z nejakých stĺpov, na ktorých sú cyklosmerovky. A toto všetko bol obrovský kus práce, na ktorej sa práve v rozhodujúcej miere podielal člen, ktorý tu s nami dnes nie je, a to je Jan Urek, ktorý bol, dá sa povedať, iniciátorom vytvorenia tejto horskej cyklosiete a ktorý odviedol kvantum tejto roboty na začiatku. A dá sa povedať, že mu v tom veľmi pomáhal ešte Kamil Vaško, ktorý v súčasnosti už tu v tomto prostredí sa nepohybuje, ale bol to vtedy mladý 15-ročný chlapec, ktorý mu pomáhal a spolu chodili po teréne, osadzali tieto cyklosmerovky. Treba povedať, že vy ste všetci vlastne cyklisti, teda áno, áno. Asi amatérsky, asi nejak profesionálne ste nejazdili. Viete čo, ja napríklad som sa dostal v horskej cyklistike tak, že som mal operáciu obidv kolien a lekár mi odporúčil v podstate rehabilitáciu na bicykli. Aha. No a mne sa to v horách veľmi zapáčilo, takže to je môj príbeh. A myslím si, že keď sa dostane k slovu môj kolega Peter, tak on môže povedať svoj príbeh. Ale ja si myslím, že oni sa tu nejak dali dokopy, tu na ako kamaráti a začali jazdiť dokonca aj preteky, cyklomaratónskú sériu, ktorá je naďalej veľmi populárna na Slovensku. No a my sme sa spoznali s Janom Urekom a s Peťom Gregušom a aj s Kamilom Vaškom v roku 2007 na posledných pretekoch tejto série v Prešove. Tam sa spoznali, ja som sa potom vrátil sem do tohto prostredia a začal som ich v podstate pomáhať. Vy ste teda títo traja, čo ste teda vy dvaja a Janči, ten je teda od samého začiatku, hej? Áno. Dobre, koľký ste v súčasnosti, respektíve ako ste prechádzali tými obdobiami, teda ako sa nabalujete, alebo opačne, je to opačný trend? Teda, v podstate nabalujeme a potom redukujeme. Zo začiatku to bolo tak, že v podstate tá myšlienka zišla predovšetkým z Jančiho, ja som ho v tom podporil, keďže som disponoval určitými zručnosťami v softveri a vedel som pripraviť potrebné softverové nástroje pre tvorbu a propagáciu. A mali sme dosť širokú komunitu vtedy, ľudí z okolia, ktorí chodili sem. A predovšetkým na víkendy a pomáhali nám malovať, boli to niekedy aj rodinní príslušníci a tak ďalej. No a postupne, keď sa tá sieť ako keby rozbehla, tak nastala tá spomínaná redukcia a momentálne sme, dá sa povedať, je to Janči, Peťo a ja, s tým, že Peťovi pomáha jeho syn, hej. A občas sa nám podarí na brigády zohnať určitý počet ľudí, ktorý býva niekedy od 5 až do 20. To kolíše, hej? Jasne. Ale to je v podstate asi gro. No ale máte aj nejaké, nazvem to, členské preukazy? Alebo teda je tam nejaká základňa? Či je to niečo neoficiálne, ten počet? Takto my spĺňame všetky tie zákonné atribúty občianskeho združenia. To znamená,
Všetko, čo sa týka zákona, je presne tak, ako má byť. To znamená, prebiehajú nejaké schôdze, robia sa zápisy a tak ďalej. Ale treba povedať, že tým celá byrokracia končí a všetko ostatné sa odohráva v teréne a za počítačom pri plánovaní trás a pri sledovaní ich údržby. Jasné. No tak spomeňme, to je vaša parketa, teda čo ste to urobili, myslím, za tým počítačom, aké aplikácie, pretože viem, že, a samozrejme stránka internetová, viem, že máte toho viac na svedomí v úvodzoch. No, som rád, že ste spomenuli práve internetovú stránku, lebo myslím, že už sú to 2 alebo 3 týždne, čo sme spustili aj najnovšiu verziu, ktorá je orientovaná aj na mobilné počítače, na smartfóny a je v podstate v tomto smere úplne ako komfortná. Je to už 3. generácia našej webovej stránky. Čo tam znamená, nájdu? Kto a čo tam nájde? Na čo by to mali navštíviť? No, v podstate prvá vec, ktorú tam nájdete, sú mapy. Nájdete tam mapy našich cyklotrás, popisy našich cyklotrás a všetky potrebné informácie, čo sa týka tých trás, ako napríklad výškové profily alebo okolité prostredie. Ďalej tam nájdete informácie o všetkých zaujímavostiach, ktoré sú popri cyklotrasách. My sa voláme Bajkom Tajchom, to znamená, že bicyklujeme niekde popri Tajchoch a keď je leto, tak sa návštevníci môžu v týchto Tajchoch okúpať. Na webovej stránke sú už na samotnej mape zakreslené všetky Tajchy a sú tam aj veľmi podrobné informácie k Tajchom, ktoré nám dodal náš kamarát Karsten Ivan, ktorý je, dá sa povedať, veľkým znalcom tohto okolia. Dodal nám tiež informácie o všetkých banských pamiatkách, čo sú predovšetkým štôlne, jarky. Dodal nám informácie o stavebných pamiatkách, to sú zaujímavé stavby, ako napríklad prvý obecný dom v Banskej Hodruši a tak ďalej. A potom prírodné pamiatky, ako sú napríklad, ja neviem, mamút, to je taká travertínová, taký výbežok travertínový, po ktorom tečie voda vo vyhniach a tak ďalej. Takže všetky tieto informácie nám dodal on a tým nám umožnil v podstate, aby sme ich publikovali na našej webovej stránke. Ale to nie je všetko, lebo vy ste urobili aj nejaké aplikácie. No, takto ešte, čo sa týka webovej stránky, ukončil obsah tej webovej stránky. Máme tam ešte zoznam všetkých našich aktivít, brigády, alebo čo sme kedy nejakú zásadnú akciu urobili. Potom tam máme časť, ktorá sa volá výlety. A to je ako keby už novinka, kde popri cyklotrasách sa snažíme ešte propagovať pre rôzne typy návštevníkov, napríklad pre rodiny s malými deťmi, alebo zase naopak pre hltačov kilometrov a náročných stúpaní, tak pripravujeme pre nich podrobný popis výletov. A tu využívame aplikáciu Outdooractive a celkové ekosystém Outdooractive, ktorý zakúpil Banskobystrický samosprávny kraj. A my v tomto prostredí vytvárame tie výlety a publikujeme ich. A toto tu očakávame ešte obrovský rozmach. No a keď ste spomínali naše aplikácie, tak máme vyrobené mobilné aplikácie do terénu, kde v podstate trackujeme všetky incidenty týkajúce sa zlej zjazdnosti, zlej orientácie, potom zjazdnosť, orientácia, no teraz si momentálne presne nespomeniem, bohužiaľ sú tam 4 typy incidentov. Ale pravdepodobne je to len teda pre vás, aby ste vy v rámci údržby potom vedeli, hej, takéto. Áno. Sú to poškodenie infraštruktúry a iné. To sú tie 4 typy incidentov. Lebo treba povedať, že dochádza aj častému poškodeniu našej infraštruktúry. Olamovanie tabuliek, zoškrabovanie tých malovaných C-čiek a tak ďalej. Ako vandalstvo myslíte, hej? Že nie. Niekedy to má dokonca systémový charakter. Máme tu jednu trasu, ktorá je medzi Kopanicami a Rýchňavou a tam pravidelne nám niekto olamuje tabulky, ktoré dávame na Rýchňavy a na začiatku pri výjazde z Kopanic. Takže toto sú tie incidenty, ktoré trackujeme a potom máme systém, na ktorom ich sledujeme, taký dashboard a podľa toho sa orientujeme a plánujeme naše výjazdy do terénu, kde si povieme, čo kde urobíme a ako čo ošetríme.
No a teraz sme na našu webovú stránku dali aj QR kód pre takú istú aplikáciu pre verejnosť. Čiže aj oni, keď nájdu nejaké poškodené alebo zanesené v úvodzovkách miesto, tak môžu to tam označiť a vy už viete, že čo a kde, prípadne fotografiu. Len pre zaujímavosť, týchto incidentov začali sme ich zbierať v roku 2019. Zozbierali sme ich 292. Väčšinou z nich sme ich vyriešili a momentálne máme v tom balíku, ktorý treba vyriešiť, 47 incidentov. Ešte. A to je len pred začiatkom sezóny? Týka sa to zjazdnosti. Myslím si, že keď si dnes s Petrom sadneme, keďže robil jarnú údržbu, tak väčšinu tých incidentov týkajúcich sa zjazdnosti mi vyčistí a ostane tam možno nejakých 10-15 incidentov, ktoré sa týkajú orientácie alebo niečo iného. My sme mali určité problémy s tým, že tu v okolí boli niektoré subjekty, veľmi podceňovali ako túto sieť a hovorili, že to je ako keby len taká hračka alebo čo. A tak sme, dá sa povedať, ako jedný z prvých na Slovensku inštalovali cyklosčítač, ktorý je v podstate neviditeľný pre návštevníkov, je inštalovaný na Hornom Hodružskom jarku. A ten čítač sníma prejazdy. Aha, ale len cyklistov? Áno, len cyklistov. Predstavte si, že on je tak skonštruovaný, že on dokáže rozoznať rám cyklistu, ale aj podľa rýchlosti predpokladám. A v podstate tam sa preukázalo, my tomu hovoríme tvrdé čísla, pravdivé čísla, do akej miery sú tieto cyklotrasy navštevované. A nesmierne stúpla tá návštevnosť práve počas covidu. Hej? Uh-huh. A vyletela nahor. Hej. No, ale zostala? Či potom zase klesla? Nie, ona sa teraz zhruba už udržiava. Aha. A napríklad na Hornom Hodružskom jarku, to znamená na jednej z 20 a viac cyklotrás, hej, tak je to okolo 900 prejazdov ročne. Takže, a to hovoríme vlastne iba, dá sa povedať, v pol roku, lebo tá druhá pol rok, ten druhý pol rok je... Ale treba zase povedať, že áno, myslíte, že sa nebicykluje celú sezónu. Áno, to som myslel, že to je... Áno, ale treba povedať, že to je dosť frekventovaná cyklotrasa, že ostatné nie sú tak často navštevované. Čiže to je z tých najväčších v podstate. Najzaujímavejších. No ale aj tak je to krásne veľké číslo, takže máte to v úvodzovkách pre koho robiť a udržiavať. Dobre, no my sme spomenuli pre chvíľkou teda, že máte vyše 20 tras, ale myslím, že sme nespomenuli, koľko je to dokopy kilometrov, teda inak povedané, o koľko kilometrov sa staráte. Tak keď sa bavíme o tých kilometroch, tak kilometrovo to je okolo 226 kilometrov. Sú to cyklotrasy buď v Štiavnickej oblasti, alebo v Vyhňoranskej oblasti, o ktoré sa treba každoročne starať. Rozdelil som to tak do troch fáz. Taká tá najdôležitejšia fáza je tá jarná, alebo teda jarná úprava cyklotrás, kde je roboty najviac z toho dôvodu, že po zime sú buď napadané stromy na cyklotrasách, alebo napadané listie, kamenie a toto proste treba všetko odstrániť. Myslím si, že zvládame to celkom dobre zatiaľ. Tá zjazdnosť má úspešnosť veľmi, veľmi dobrú, alebo teda je obľúbená a spokojnosť je aj na našej strane, aj na strane tých cyklistov. Vy to máte, keď vám skočím ešte do reči, nejak označené podľa obťažnosti, ja neviem, farbami, že tak toto je trasa aj pre deti a toto je veľmi náročná trasa, alebo to tak neberiete, neznačíte? Farebne by som nepovedal, že je to takto nemusí byť farebne, ale ani podľa obťažnosti. Ono na mapkách, alebo na mape na zadnej strane, tam je rozpis, že ako je obtiažná tá cyklotrasa. To sme nespomenuli, čiže vydávate aj mapy. Aj na webe je to v podstate. Aj profil je tam. Profil celej trate, čiže tam si vedia cyklisti pozrieť, akú náročnosť, alebo čo môžu očakávať od tej cyklotrasy danej. Takže tam si to vedia pozrieť. Ako vyzerajú pre lajkov teda, sa rozprávame, tí, čo chodia, to poznajú, ako vyzerajú tie značky, zaujíma ma teda, že čo to vyrábate a teda, že či to vyrábate alebo kupujete niečo hotové a potom, ako sa to montuje, či to máte vysporiadané, lebo tak asi väčšinou sú to slovenské lesy alebo, ja neviem, obecné lesy. Neviem teda, pýtam sa na tú právnu stránku, či to máte podchytené. Cykloznačenie by som tiež rozdelil asi tak do dvoch fáz. Sú značky, ktoré sa kreslia na stromy.
Tie sú väčšinou biely podklad a farebné C-čko na tom. Je to podľa konkrétnej trasy označené. A druhá časť je značenie na tabulky, kde je napísaný alebo označená cyklotrasa a je pri nej nadpis, ktorý vás vlastne k danému miestu vedie. Trebárs, keby som mohol spomenúť, tak na Rýchňavských lúkach je cyklosmerovník, na ktorom sú trasy buď na Červenú studňu smerované, alebo sem na Kopanickú stranu zase. Takže ľudia si to takisto vedia pozrieť aj v mape alebo na webe, kde je to krásne rozpísané a každá cyklotrasa je označená farebne. No, vy ste ten, ktorý to práve fyzicky chodí a udržiava, alebo teda po nahlásení nejakých tých nezjazností, tak to chodíte opravovať v priebehu roka, alebo teda toho pol roka, neviem, zime asi nie, ale sme spomenuli, že teda mávate aj teda nejaké brigády, teda máte aj nejakých, nazvem to, stálych pomocníkov, že teda nie len takých náhodných? Brigádu mávame raz do roka, je to brigáda na Flow Traily Heligon, ktorý sa nachádza pri hoteli Salamandra. A tam sa nás zíde väčšinou už taká, myslím si, že stála skupinka ľudí, 10, maximálne 20 ľudí, ktorí sa podieľajú na celej tej údržbe, ktorá spočíva v odfúkaní lístia. To tento rok robil Peťo. A potom v priebehu brigády dochádza k prekopávaniu alebo prehlbovaniu tých zákrut daných, ktorými sa prechádza. A následne dochádza k utláčaniu toho rozrytého povrchu vibračnou doskou, aby jednoducho, keď cyklista teda bude prechádzať, aby ten podklad bol pevný, tvrdý. Takže toto je asi taká jedna z hlavných brigád, ktoré sa tiež absolvujú každý rok. A kto sú to? Sú to miestni ľudia, keďže je to, no, chodíte teda až smer teda Štiavnica, ale títo vaši pomocníci, takí tí stáli, sú odtiaľto? Sú odtiaľto, ale máme aj pomocníkov, takých piatich kamarátov, ktorí sú zo Šalesóny? Nových zámkov. Z Nových zámkov. A to sú také stálice, bez ktorých už si myslím, že ani tá brigáda by nebola brigádou, ktorí nám prídu fakt veľmi radi pomôcť a je to taká dobrá partia, že vedia robiť, chcú pomôcť a ide nám rýchlejšie určite, lebo tak, keď nám prídu takto ľudia pomôcť. Jasne. Takže viem si predstaviť, že spolupráca s nimi bude pokračovať aj ďalej. No a čo sa ešte týka tej údržby ako takej, tak chodí mi pomáhať aj môj syn, Adrián, v rámci možností, ako môže, keďže má aj iné športové aktivity. A som veľmi rád, že mi ide pomôcť, alebo že sa proste chce podieľať na týchto cyklotrasách. Asi tak. A rád ich aj navštevuje. Keď môže, tak proste sadne na bicykel a ide sa kľudne na nich povoziť. Takže asi tak. Je to obojstranné. Dobre, z čoho, zaujíma ma teda, keď ste občianske združenie, z čoho vlastne žijete, ako myslím táto organizácia, z čoho to platíte, financujete? Lebo minimálne, no tak asi si nejaké mzdy nevyplácate, ale samozrejme nejaký materiál minimálne potrebujete. Tak financovanie je pokryté z časti z nejakých projektov alebo proste z obecných úradov, ktoré nám sa snažia vyjsť v ústrety, či už je to nákupom nejakého materiálu, prevozom nejakého materiálu alebo proste nejakou takouto pomocou. Potom je to ešte aj z 2%, ľudia, ktorí nám proste posielajú 2%, tak z týchto peňazí sa zakupujú rôzne materiálne veci, ako napríklad tohto roku sa zakupoval fukár na listie, ktorý je fakt veľký pomocník, to by som nebol povedal, že mi to až tak uľahčí prácu. No a takisto pred dvomi rokmi sme kupovali elektrobicykel, keďže za bicyklom ťahám malý vozík, na ktorom mám naložený všetok materiál alebo všetko náradie. Takže dosť mi to tiež uľahčuje prácu. Takže stadial to. No a potom ešte, neviem, Banskobystrický samosprávny kraj. Myslím, že oni ešte posielajú nejaké peniažky. Čiže iný náhodný sponzori, nazvime to teda. Že odtiaľ. Dobre, keďže máte vyše 200 kilometrov, ešte stále rozširujete? Nie, nerozširujeme. Aj keď boli nejaké nápady, myšlienky, ale vždy bolo nejaké za a proti a
prekrývali sa nám proste tie cyklotrasy, že už by to nebolo dobre. Už proste už asi tak stačí. Nezvládli leda, že by sa ďalší 20. prihlásili a aktívne chodili potom. Dobre, tak keďže sme na konci a keďže som to spomenul, ak by niekto v tejto chvíli dostal chuť sa pripojiť k vám, teda nie len sa chodiť bicyklovať po pekných upravených horských chodníčkoch a tratiach, na koho sa má kontaktovať, čo má preto spraviť, platí sa nejaké členské, alebo ako to u vás funguje? Členské sa neplatí, ako nakontaktovať sa môže tak, že na webe si nájde kontakty buď na Peťa Nemca, alebo na Jančiho Úreka. Kľudne sa môže opýtať, že či náhodou netreba nejakú pomoc na brigádu, alebo ak sa chce stať členom, tak sa už dohodne prípadne s Peťom alebo s Janom. A všetko si myslím, že na tej stránke, ktorá je fakt veľmi dobre spravená, za čo teda Peťovi ďakujem, že sa stará o tú stránku a stále sa snaží budovať ju v tom takom novom, modernom smere. Takže všetko je asi na tej stránke Bike on Tajchom. Kto má chuť. Tak už mi len zostáva vám zaželať, aby sa vám darilo, aby ste mali čím viac takých aktívnych brigádnikov, nielen náhodných. Samozrejme, to isté platí o sponzoroch a ďakujem pre túto chvíľu za váš čas. Ďakujeme. Ďakujeme.